Milí priatelia, poznáte niekoho, kto žije na Spiši alebo odtiaľ pochádza a chceli by ste pre neho darček, aký nekúpi nikde inde, v žiadnom obchode, tak mám pre vás jeden tip od nášho vydavateľstva. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Prvou knihou vášho darčekového knižného boxu Spiš je kniha Spišská nová väza za okolie. Zamerali sme sa na celý okres z lietadla a nájdete tu zachytenú zhora každú obec, tak ako ste ju ešte nevideli. Maličký, no nádherný okres Gelnica je z lietadla zachytený v tejto knihe. Ako všetky knihy, aj tu nájdete popisky tak v slovenčine, ako aj v angličtine. Kto nebol v Levoči, ten ani netuší, aká je krásna. A aká je krásna z neba, a nie len Levoča, ale všetky okolité obce v jej okrese, tak to vám povie táto kniha Levoča a okolie z neba. Koruna Spiša, Tatry a Poprad a okolité obce ležiace pod nimi. Nájdete tu nebeské pohľady, aké sa naskytujú len Tatranským orlom. Vy ich môžete vidieť v tejto knihe Poprad a okolie z neba. V knihe Kežmarok a okolie z neba sa zameriavame rovnako ako v celej našej ucelenej edícii na každú obec okresu Kežmarok a okrem tých top lokalít, ktoré každý pozná, tu nájdete aj menej známe miesta zachytené, ale nezvyčajným pohľadom. Sever Spišu nám uzatvára Stará Ľubovňa. Výnimočná kniha, je to presne stá kniha našej edície Slovensko z neba a dali sme si záležať, aby reprezentatívne vyzerala. No a túto knihu vám dám zadarmo. Zameriava sa na Poprad a na Tatry a veľmi detailne spracováva tento kúsok Spiša. Máte ju odo mňa ako darček do knižného boxu. Táto kniha je opäť pre vás úplne zadarmo. Je to kniha Spiš z neba, na ktorú mám nádherné spomienky, pretože nad Spišom som strávil desiatky hodín v lietadle, nad každým jeho kúskom som lietal a tie najkrajšie zábery som dal do tejto knihy. Priatelia, to najlepšie z vášho regiónu už máte zabalené. A aby som vám dal ešte jeden osobný dar, tak vám predstavujem vlajkovú loď nášho vydavateľstva. Toto je kniha Slovensko z neba exkluzív. Bola vyvinutá v spolupráci s prezidentskou kanceláriou. Najvyšší štátni predstavitelia Slovenskej republiky ju využívajú pri zahraničných návštevách a pri stretnutiach na tých najvyšších úrovniach. Kniha je zdobená zlatou ražbou s vyrezanou mapou Slovenska, je písaná v 6 jazykoch a dal som do nej to najlepšie, čo som za 14 rokov svojej leteckej kariéry nad Slovenskom nafotil. A túto knihu vám dávam k vášmu boxu knižnému úplne zadarmo.